Takže, čili. Čo je to šprajska? Čo? Čo? Šprajska. Šprajcka, to nevieš? Niečo na šprajcovanie. Pomaranč, niečo na šprajcovanie, to ne? Nie. To sa tak zašprajcuje do diery, to je ako šroubovák. Nie. A čo je to? To je premet dopredu bez rúk. Takže zle. Pane Bože, ale skoro. Rýchlo jedna. Škotu dopredu a vyberám si jedno. Rýchlo jedna. To je moja obľúbená známka na To vysvedčenie. budú olivy. Typujem. A to už aj tak je posledné, takže. Takže olivy sú to. Jaj. Olivy sú jednotka. A tak stopnite, lebo sa si to bude trvať otvoriť. Ne, Niko, to si nalej do huby. Ty šikovný. To si nalej do huby. Tak môžem? No, Ako sa napije? mne to vôbec nechutí, ale akože... Počkámo. Vypuj kúsok na zem. Vypuj na zem, že si to Dobre, môžeme sa vrátiť k otázkam? Nie, veď Čakaj, ešte olivu si musím dať. Veď áno, ale... Že si nevygotil. OK. No ja mu to chutí. Dobre, stačí, vráťme sa otázkam. Potrebujeme otázky, Niko. Daj mi čili. Takže. Čakaj, všetci sa usadte. No dávaj otázku. Limetka. Čo je to flík? Flík? No flík je také, môžem to akože vysvetliť tak, proste potom či mi to uznáš alebo neuznáš. To je také, že keď sa dáš do stojky a stadiaľ urobíš takú jednu vec. A akože, jak sa dáš do tej stojky? Dopredu či dozadu? No veď dozadu. A čo je to za vec? Takto? To je po tebe normálne vysvetlenie. Tak sa dáš do mostíka, do gymnastický prvok. Tak sa dáš do mostíka a potom sa vyšvihneš do stojky. No povedz to trochu zreteľnejšie. Ježiš, jak to mám povedať? ukáž. Takto sa dáš do mostíka. A potom vlastne si v mostíku a potom sa z mostíku vyhodíš do stojky a zase naspäť. Ja vám to predvediem. Je to ono? Čakaj, ja vám to predvediem všetkým. Ne. Je to ono? Čakaj, je to ono? Sama nás strašno. Pomarančko zaj. Je to ono? Čaká, to dobre dý. Nie, tak polovične. Pozeraj, Tak polovične. Nemôžeš mu radiť, Janka. Tak takto ďalko. Také niečo? Ne. Dobre, tak polovične, povedz mi, čo mám dobre aspoň. Nebudeš mi radiť, čo mám zle, len čo mám dobre. Nemáš nič dobre podľa mňa. No, Dobre, takže máš potom zlú vec. dobre, takže mám rýchle zle. A vec. vysvetli to ty. Musíš Ukáž to, skočiť nie, dozadu do stojky, o rukami sa. Rýchly premet dozadu. No dobre, takto sa... Moje Dobre, vysvetlenie dá si mi moc trošku. Toto? Tak mi dáš to ešte doma vysvetľovala. Ježiš, ale ty si mi to vysvetľovala, že... Sú brat a sestra, no. Sú sestry. Dobre, tak Pelendrek sa nám odpelendrekoval preč. Nemôžeš, Ježiši, tam sú čísla. Veď to sa ide ešte jesť. Všetci tu jak rozkokošení. Že ček. On dáva to, že nie. Počkaj, čo mám prať s tým? Počkaj. Dianka ťa ofrka doma. Aha. Dobre, tak treba to Ja otvoriť. ju vlastne my tie sestry. To bolo dosť čudné, keby ste frkali na seba. Pozoru! Pomaranč! Už viem ako na to! Už to ide! Dobre, tak si dáme kus. Naivka. Fuj, to smrdí. Ja som sa ešte milý. Hej, to má byť ešte na jogurt. Zažer to. Idem to umyť. Dobre. Jedz to. Kokos nemá niekto pitie? My sme kúpili. Aha. Tak
umiem to tým. Písla. No a citrónové. Viac, ale úplne neoblízuj to, aj ja z toho chcem. To ti vypení. A udrž to v ústach, udrž to. Aspoň 5 sekúnd. 5, Nie, dlhšie. 4. Fuj, mu to pení. No. Nehovor. A teraz čo? Teraz to musíš vyliať. Nevylievaj to, kokos. Už to vyber. Teraz nejaký drozošerec. Čakať, musí si on ochutnať ovco. A ja chcem, ja som chcel No a teraz to zase musíš umyť. Všetci ďalej! Aj môj penny. Môj penny. Hej, ale aj Diana. Ja chcem. A ja chcem. Že tam už nič nezostalo. A ja chcem. Nevadí. Aha, pozrite Pozrite, jak tá, ľudia rýchlo, ja už za chvíľku budem. Pozrite, jak tá, šumienka, Ešte sa k nám pridal. Petržlen. Dobre, teraz dávam ja otázku. A on dáva tiež. Sme sa tak dohodli. Čo je to vo futbale? Polbicykel. No Nikolas, polbicykel. Čili. Čo s tým mám? Čo je to polbicykel? Keď to nebude vedieť, môžem. No ukáž to ešte raz. Akože uznáš? Ukáž to ešte raz. Ukáž. Tak ukáž ty. Dobre, takže Niko to dal zle. Jaj, tak Niko to To není polbicykel. Je. Hovno. A my sme sa to učili na Bicykel tom. máš dobiť dvomi nohami. Ale No, polbicykel. no, Polbicykel, pol je že je to potom si asi, dáš. že- A to bolo posúdieš. Nie, lebo celý bicykel máš takto. Áno. Áno, to je polka A takto. takto je celý bicykel. Tak a potom si ho ešte zoberieš do tej strany, aby si ho oklamal. A polbicykel je, že ju urobíš a si to do druhej Robíš? strany zobereš. To je skôr 3/4 bicykel. Čo? Nie, sa tu na pána matematika. Dobre, vyberaj si, Čo to má vyberaj z si. matematiky, prosím? Čo to Dobre. má z toho? 1 až 4. 1-4. Nech si nevyberie ten jogurt. 4. Čo sa je jogurt? Ktorý už nie, alebo sa... Jo! Ja chcem to, ja nelúbim. Double 7 days. Pomaranč. Pomaranču som všetky dáš kusok. Musíš si aspoň zahryznúť do tej plnky. Fuj. Do polky si zahryzni. Daj mi. To sa nezahryzlo do polky. Dobre. A dajme Ešte to. od nej zadrbaný. Dobre, dajme tomu. Čakaj. Dobre, Ja takže už sa pripravím a môžeš mi dať otázku. dávam ti, Limetka, otázku. No. Že prečo je na prechode prechodcov dole červený pásik s takými guličkami? Nechápem. Na prechode prechodcov. Prechodcov akože to biele striedajúce sa s čiernymi pasikmi. No. Čo Nie, je tam? na prechode prechodcov, keď ideš. Ja Býva- viem, aby slepí nešli ďalej, aby to nevideli podľa toho. Máš pravdu. To je easy. Čili to nevedel. Tak vyberám si jednotku. Čili, ty si tam ja. Smolatík. A nevadí, dám ti aj tak. To si Ježiši, ľudia. Nebuď, Chcete medu? Daj. Ej! Ukáž, No, či je pomaranč. jogurt, ale je to biely, čo dám na kyslejší. Chutí vykypený 3 roky po záruke. Ty drž hubu, ty si vykypený. No, jak ti dal Marko. Ale keď ťa mama robila, tak kypila. Kypilo jej z otvoru. Ja neviem, koľko rokov Hovorí ten pravý. Ukáž záruku, ukáž záruku. Čakaj, záruka je 29.6.2016. Vidíš, tento jogurt na rozdiel od tvojej 29. matky, šesť. Marko není vykypený. A to ešte, to bude až za chvíľku po záruke. A vy 10 dní je toto isté ako je. 10 dní kypilo z teba? Dobre, tak týmto by sme už mohli video asi ukončiť. Slovesu znamená... Dobre, takže čauky mňa. Môžem sa to Dobre, pozdravte sa. Čau. A ty? Čau. Ale dajte si metu. Auf Wiedersehen, meine Freunde. Čaute.